Magdalena Zietara zostáva aj v nasledujúcej sezóne hráčkou Good Angels Košice, spolu s ňou štyri ďalšie slovenské mladé pušky. Pokračuje teda v žltomodrom klube tá tendencia stavať na mladosť a dravosť? Ja som to povedal už pri dôvodoch, prečo ostať v Eurolíge. My chceme v reprezentácii dať čo najväčšiu kvalitu našim mladým hráčkam a Euroliga je tým najlepším školským učivom, ktoré im môžeme dať a máme ešte rok na to, aby tie naše hráčky vyrasli čo najviac. A Magda síce nebude hrať za Slovensko, ale takisto bude na majstrovstve Európy, hoci v poľskom drese, ale urobila celkom peknú prácu v minulej sezóne u nás. A je to dobré, milé dievča, ktorá chce hrať a chce sa učiť. A po minulej sezóne reagovala na našu ponuku asi 0,3 sekundy a povedala áno, takže myslím si, že z obidvoch strán nebolo veľmi nad čím špekulovať. Jej v tej minulej sezóne značne skomplikovali život zdravotné problémy, predovšetkým s chrbtom. Treba veriť, že všetko bude v poriadku, pretože akonáhle je ona zdravá, tak potom, a to bolo vidieť aj v závere súťažného ročníka 2013-2014, naozaj je výrazne platnou hráčkou na palubovke. Myslím si, že jedna z vecí, prečo ona nám chce nejak tú vďačnosť prejaviť, je aj práca fyzioterapeutov tu, ktorí po tých problémoch, ktoré ona mala, ju dostali do stavu, kedy mohla naplno trénovať a aj to je jedna z vecí, prečo ona cíti takú malú potrebu ešte nám niečo vrátiť a my sme za to jej veľmi vďační. Nejakých 7 hráčok nám ešte chýba. Vieme odhaliť alebo naznačiť aspoň možno nejaké ďalšie mená? Tak určite, myslím si, že tým šiestým menom je Zuzka Žirková, ktorá povedala, že ak Euroliga, tak ona nám pomôže. Nie v celej sezóne, ale určite v Euroligovom tomto. Verím, že si to nerozmyslí, ale po tom, čo Zuzka pre tento klub urobila, my nepotrebujeme žiadne zmluvy a sme veľmi šťastní, že ku týmto piatim mladým puškám príde jedna veľmi mladá. A veľmi skúsená predovšetkým, pretože to je asi tá, ak nerátame tú kvalitu samotnú, tak to je tá jedna z najcennejších devíz, ktorou Zuzana disponuje. Ale asi ďalšie mená teraz nebudeme ešte odhaľovať. Asi ešte príliš skoro. Ja by som ich odhalil rád, ale všetko to je otázka nejakých našich dohôd. Niektoré napredujú veľmi dobre, niektoré sa skomplikovali a my sa nebudeme ponáhľať. Budeme sa snažiť ten náš rozpočet využiť na maximálnu možnú mieru a určite sa nebudeme dnes ponáhľať do nejakých unáhlených vecí a každú si hráčku veľmi dobre rozmyslíme a verím, že sa nám podarí aj za menej peňazí poskladať družstvo, ktoré bude hrať jedna za druhú a dočkáme sa takej sezóny ako pred 2 rokmi, kedy hlavne kolektív vyhrával zápasy.